Pozdravujem všetky dámy, ktoré mi písali, že ich trápia ranné opuchy pod očami, prípadne váčky počas celého dňa. Predstavujem vám očný krém na okamžité zmiernenie opuchov, ktorý okamžite vyhladzuje pleť pod očami, poskytuje dočasný efekt vyrovnanejšieho odtieňa pleti pod očami, budete mať taký sviežejší pohľad a zároveň aj redukuje vrásky v okolí očí. Používa sa veľmi maličké množstvo, teraz vám ukážem množstvo, ktoré sa dáva pod obidve oči. Krém má veľmi praktický aplikátor, ktorý vám umožní naniesť pod oko veľmi maličké množstvo. Nanášajte ho asi 1 cm pod oko a pozor, krém sa nevtiera ani nešúcha, ale vklepkáva prstom. Prst musí byť úplne čistý a rovnako to platí aj o očnom okolí. Upozorňujem vás, že pod druhé oko si budem vklepkávať krém úplne iným, čiže čistým prstom. Tento krém absorbuje prebytočnú vlhkosť vášho očného okolia, pričom využíva kombináciu kremičitanu sodného a ílov. Po aplikácii krému sa vyhnite zhruba 3-4 minútky mimickým pohybom. Tento geniálny produkt je výsledkom práce našich vývojárov priamo v Dallase. 10 ml balenie vám vydrží pri dennom použití minimálne rok a praktický aplikátor vám umožní naniesť krém presne tam, jednoducho, kde to potrebujete vyžehliť. Je fantastický a odporúčam vám ho, milé moje.